Pri mne už stojí ďalší fešák dnešného dámskeho klubu, Marek Priebracha. Marek, vítajte, dobrý deň. Dobrý deň. Vždy sa teším na vaše informácie a cenné rady, ktoré nám poskytujete ohľadom okuliarov a hlavne starostlivosti o náš zrak. Dali sme si dnes tému, že ako sa starať o okuliare doma a zároveň aj čo robíte s nimi v optikách, alebo čo sa teda s nimi deje v optikách. Takže začneme tou domácou starostlivosťou. Áno, tu by som možno hneď v úvode spomenul taký princíp fungovania a správania sa k okuliarom v tom zmysle, používajme obe ruky. Snažme sa nasádzať tie okuliarky dvomi rukami na tvár, dvomi skladať. Často sa nám stáva, že máme niečo v rukách, chytíme jednou rukou a vlastne keď si zoberieme aj ktorékoľvek okuliare a ukážeme na tvári, tak ideálne by bolo týmto spôsobom ich nasádzať. Naozaj dvomi rukami. Dávam dolu, dvomi dávam na tvár. Ako náhle robím túto vec, tak namáham stále tú jednu straničku a môže dôjsť k puknutiu. I napriek tomu, že sú veľmi flexibilné, že je tam flex, ktorý vlastne vie tie okuliarky prispôsobovať k tomu, aby nám pekne sedeli na tvári. Keby som povedala, že jeden týždeň si ich nakladám takto a druhý týždeň takto, tak to nie je dobrá cesta. Nehľadajme výhovorky, sústreďme sa na zakladanie takýmto spôsobom. Tak. Dobre. Rovnako lebo my sme vynaliezaví, viete? Áno. A potom sa často nám stáva, že tie okuliare, aj keď ich dennodenne používame, ich hľadáme, kde ich máme. Zistíme, že ich máme vo vlasoch na hlave. To je druhá veľká chyba, ktorú by sme opäť nemali robiť, lebo tie okuliarky sa tým pádom rozťahujú a opäť budeme sa častejšie vidieť v optikách. Ak prídeme k tomu konkrétnejšiemu servisu doma, ako by sme sa mali starať do tie okuliare, tak veľmi dôležité sú naozaj, že púzdra, ktoré máme tu vyložené alebo tu na prednej časti. Vždy, keď okuliare nenosíme, dáme ich do púzdierka. Čistenie s tým logicky súvisí, ktoré je veľmi, veľmi podstatné. Je správne a potrebné mať určitú mikrovláknovú handričku a keď sme doma, vieme opláchnuť pod vodou nejakým saponátom obliad, ktorý neobsahuje alkohol, lebo alkohol poškodzuje v podstate povrchovú úpravu šošovky a vieme s tou handričkou vyčistiť a vložiť do púzdierka. Opýtam sa veľmi prakticky. Všetko, čo ste povedali, robím zle, som pochopila, takže nezatváram si napríklad krabičku s okuliármi pri posteli. Ale teraz ste povedali, že ak som doma, zoberiem okuliare, idem pod tečúcu vodu, použijem možno nejaký saponát a tou handričkou, ktorou si inokedy suché okuliare vytieram, môžem aj teda tie navlhčené, mokré? Áno, môžeme aj to. Je ideálne v tomto princípe fungovania mať aspoň 2-3 tie handričky. Jasne, keď si jednu omočíme, tak aby s tou druhou sme to vedeli vyleštiť. Ďakujem. A následne uložiť do toho púzdierka. Dobre, vybavené. Poďme ďalej. Hovoríme o takýchto pomôckach aj, že napríklad ja si jeden deň si vyčistím klasicky, toto sú veľmi zababrané, ale máme ich na ukážku. Áno. A potom si jeden deň môžem striekať, respektíve koľkokrát do týždňa sa mám starať o to, že používam práve tie produkty, ktoré sú vyrobené na zahmlievanie. Viem, že sú na práve tie mastné fľaky. Áno. Sú to v podstate produkty, ktoré sú bežne dostať v očných optikách. Je dobré ich určite mať tým, že sú to malé produkty, ktoré viete mať v kabelke, keď idete von. Ste v nejakom prašnom prostredí, zahmlievajú sa tie okuliarky, viete to použiť, viete poriadne ostriekať z jednej z druhej strany 3-4 streky toho spreja, aby stiekli všetky prachové nečistoty a potom vyutierať. Marek, čiže ak sa bavíme o ja to ukážem týchto, takže môžem hoci ktoré? Hoci ktoré. Dobre, tieto sa mi hodia. Keď si ich vlastne otvoríme a poriadne, aby stiekali tie kvapky tak. 2-3 krát z jednej aj z druhej. Dobre. Rovnakým spôsobom. Potom zoberieme mikrovláknovú handričku, pomocou ktorej takto vyčistíme až úplne do sucha. Nerobíme to rovnako ani na sucho s tou handričkou z toho dôvodu, že ak tam máme prachové častice, tak dlhodobým čistením takto na sucho, bez toho spreju a bez opláchnutia, by sme spôsobili to, že doškriabeme tú povrchovú úpravu. Takže normálne si dať ako keby doplniť, že halo, týždenne sa staráme o to, že ich utierame na sucho. Skúsme si 2-krát do týždňa ich takýmto ako keby z môjho pohľadu preleštiť. Alebo 2-krát do dňa by sme skôr až odporúčali. Do čerta, no tak ideálne 2-krát do aspoň 2-krát do dňa. Aby sme naozaj tie okuliarky mali čisté, lebo tým, že keď aj fungujeme v kuchyni a okolo nás je veľa pary, riešime veci s hrncami, prípadne otvárame rúru, tam sú opäť také nástroje, na ktoré treba dávať veľký pozor, že keď otvoríme rúru, treba sa odkloniť, lebo ako náhle tá horúca pára nám zasiahne tie okuliare, už sama o sebe nám ich poškodzuje, porušuje povrchovú úpravu. Dobre, ďakujem. Doma sme sa teda akýmsi spôsobom posunuli. Ešte možno to kladenie okuliarov sme chceli povedať. To je tiež veľmi dôležité. Ak si to ukážeme aj na týchto okuliaroch,
okuliárkov. Počkáme si na to, ukážu nám ich. Ktoré Máme, majú ďakujem. v podstate okolo celej šošovky rámik, tak nie je problém ich takto položiť. Druhý spôsob je takto fajn ich pokladať a tak ich do púzdierka, ale určite ich nepokladať týmto spôsobom s klami v podstate nadol, lebo tým automaticky si škrabeme tie šošovky. Rovnako je potom treba si všímať, ak máme takýto typ okuliarov, že vlastne spodná časť rámu nám chýba silom a teda priamy kontakt šošovky je s plochou, na ktorú kladieme, tak takto ich určite nedávať, pretože tá váha tých okuliarov postupne spôsobí to, že zo spodu sa nám začnú vyštipkávať. Dobre, fajn, aj za túto radu ďakujeme. A teraz prichádzame do optík, pretože hľadáme, chceme si dať ešte lepšie vyčistiť okuliare. Do tých optík prichádzajú pacienti i s tým, že v podstate majú povolené šrobiky, roztiahnuté tie okuliarky, ale taká tá prvá vec je, čo my hneď urobíme, chytíme okuliare a dávame do ultrazvuku. Tu sme si aj na ukážku priniesli takéto podstatne veľmi zapatlané okuliare, kde som dal úlohu mojej mamine, aby pár dní si ich nečistila, nakoľko má viaceré. A tým pádom, keď ich vložíme do ultrazvuku, teraz chvíľku sa nebudeme počuť a spustíme, tak uvidíme, ako tie nečistoty okolo tej šošovky vytvárajú. Ono to nebolo úplne vidieť, ale my to vidíme. My to dvaja vidíme. My to vidíme. Také mierne zahmlenie okolo tých okuliarov. S tým, že také špinky postupne vychádzali. A opäť je ten istý postup, že teda vyutierať mikrovláknovou handričkou. Keď sme doma, vieme rovnako nechať vyschnúť tie okuliare. To je úplne najideálnejšie. A potom sprátať do puzdierka, aby sa prachové častice na to neprichytávali. Trošku ste si zašpinili tú vodu, ale tá sa vymení, pochopiteľne. To určite áno. Dobre, takže to je jeden spôsob. Áno, to je v podstate jedna metóda, ktorá sa využíva, kde táto ultrazvuková čistička, v nej je roztok na báze čistenia a kde vložíme okuliare a teda šošovky sú čisté. Ak sa nám stane to, že okuliare nám začnú postupne padať a teda roztiahnú sa nám, toto sú úplne že nové okuliare a ešte nie sú nejakým spôsobom roztiahnuté, ale opäť s touto stranicou vieme urobiť takú srandu, že ju vieme vyrovnať a tým pádom ako keby predĺžime opticky. To vieme rovnako urobiť, ak si pustíme fén, a vlastne pod určitou teplotou nahrejeme tú straničku a vieme ju buď pritlačiť k tvári bližšie, vieme určitým spôsobom zahnúť tie okuliarky, ale nevytvárame úplne volkmeny. A teraz, keď to vytiahnem, tak uvidíme, že ich vieme takto dokonca prihnúť a vidíme asi ten rozdiel. Že sme ich podstatne prihli. Rovnako, keď ich vrátim do toho fénu na pár sekúnd v podstate, závisí od toho, aká teplota je tam nastavená, tak vieme opäť z tej stranice urobiť to, že ju vieme narovnať. Takže takýmto spôsobom sa vieme postarať o okuliare v optikách. Marek, keď prídeme ale do optík, tak prídeme s tým, že toto sa robí na počkanie, alebo sa robia veci, že musia tam okuliare zostať? Toto sa robí na počkanie. Všetko takéto na počkanie. Čistenie, úprava tvaru. Prípadne, ak sa pozrieme aj na túto krabičku, kde som ja doniesol nejaké okuliarky, s tým súvisia vlastne šrobiky, kde máme pomôcku, pomocou ktorej vieme tieto sedielka vymeniť. Čiže budete takí láskaví. Áno, bavíme sa o týchto okuliároch a bavíme sa tu o týchto sedielkách. Čiže bežný nositeľ vie, že postupne sa opotrebujú, buď sa rozpadnú, alebo vypadnú, alebo sa povolia. A vlastne vďaka tejto pomôcky, aby sme nedoškriabali šošovku, ktorá už je tam zabrúsená, vieme vymeniť tieto sedielka za nové, kde si vlastne vyberáme už podľa tváru z tejto krabičky. To je taká filigránska práca, to musíte byť šikovní tí ľudia v tých optikách, to veľmi. Tak, tam to závisí veľmi od toho, že či ide o nacvakávacie sedielka, alebo či ide o šrobovacie. K tomu opäť máme na optikách takéto sady, kde vieme pomocou týchto kliešťov. Ja tu machrujem s týmto, čo toto je domáca pomôcka, čiže s týmto môže odísť pacient vybavený a doma si vie s tým pomôcť. Samozrejme musí mať druhé okuliare, aby na to videl, ale potom máme ešte napríklad tieto klieščiky, na ktoré sa pozeráme, alebo ktoré i ukazujem, kde vidíme, že je tam určitý oval a vlastne my vieme tým pádom celú tú stranicu prispôsobiť k tvári pacienta. Takže naozaj každé okuliare... Ako sa to robí? Ono to v podstate opäť potrebujeme nahriať, ten rámik. A v podstate, keď bude dostatočne nahriatý, on sa to dlhšie nahrieva, ale ten čas sa môžeme s tým pohrať. A ono to v podstate funguje týmto spôsobom. Takto priložíme, neviem, či to
vidíme. Vidíme, vidíme. Takto postupne ohýbame. Nebudem to veľmi Nie, stláčať, lebo to sú nové tie. A nie je to nahriaté až tak, ako by malo byť. Ale to sú také zaujímavé klišty, ktoré ma upútali. Hej, vieme prispôsobiť tie okuliarky. Perfektné, výborne. Takže aj toto je takisto sada, ktorú využívajú samozrejme v optikách. To máme ešte? Tam máme rôzne šrobovačiky, buď teda máme plochý šrobovák alebo krížový. To už opäť závisí od toho, aké tie šrobiky v tých okuliárkoch sú. Čo je veľmi podstatné, aby v tých očných optikách naozaj aj pri prvom odozdávaní okuliarov poučili pacientov o tom, ako sa správať k tým okuliarom. Také nástrahy ako lak. Dáma používa, každá druhá dáma si lakuje vlasy a neuvedomí si to, že keď aj okuliare dá dolu z tváre a s tým lakom striekame okolo seba, tak tie čiastočky dopadajú a poškodzujú práve tú povrchovú úpravu, rovnako šošovky, rovnako rámiku. Čo ešte robíme tak zle? Hneď ste ma chytili. Lak na vlasy máme aj my na vlasoch a všade okolo. Čo ešte také robíme taká zle? druhá vec, dosť podstatná, je to vystavovanie vysokým extrémnym teplotám. Či už sa bavíme o pečení teraz v vianočnom období, treba naozaj sa odkloniť, aby tá horúca para nešla na tie okuliare. Druhý problém je, ak necháme i v tomto zase zimnom období v aute okuliare. Rovnako ako v lete nemajú byť pod vysokou teplotou, v zime nemôžu byť pod nízkou. Všetky tieto negatívne extrémy vlastne pôsobia nepriaznivo na okuliare. Perfektne. Marek, vy pôsobíte vždy veľmi priaznivo na nás všetkých, aj na našich divákov. Ďakujeme vám veľmi pekne za návštevu aj za cenné rady. Tak nech sa vám darí všetko dobre. A my ideme ďalej, ešte kým sa dostaneme k ďalšej téme, aj samozrejme k pečeniu, tak sa pozrieme na dokrutku, ktorá nás zavedie k histórii starých nábytkov. Niekedy stačí vstúpiť do historických siení